Zdravím, ako moje meno spávate pri našem videu, tentokrát tu bude z neznámej slovenskej hry. Ľudia, ako ste si boli všimnú, tak hra sa volá The Legend of Janošík. Pre našich českých bratov Janošík bol taká historická postava, taká veľmi známa, taká i náš hrdina. Je to od slovenských vývojárov alebo od slovenského vývojára, čiže v podstate konečne tu máme niečo slovenské, ideme si to vyskúšať, ľudia. Táto hra je spojením plošinovky plus legendy našej slovenskej, čiže čo chceš len viacej, tak môžeme si to teraz vyskúšať, poďme na to hrať. Dáme príbeh, normálne dva mody, ľudia, to sú dva mody, poďme príbeh, úvod, ideme na to, sa mi tu ľúbi, že táto hra má dokonca aj príbeh. Ja to takto popreskakujem, že keď chceš, tak si to môžeš postopovať, ale je to v podstate o tom, že kde sa narodil, že ako bolo, ako to tam bolo, kto to dostal pod kontrolu, potom zase to niekto iný dostal a on chce v podstate to vyplieniť, keď som to správne pochopil, keď nie, tak vám ospravedlňte. Takže sme v hre, ahoj môj Janošík. Takže, takto vyzeral Janošík, keby ste sa na to pýtali, použij valašku na rozpitie vázy, okej. Mám valašku, díky, poď sa o to ešte, pištoľ, nabij pištoľ a vystrel na vázu, okej, nabijame pištoľ, strieľa na vázu, BOOM, je dole váza, trašiak ahoj, šibenica, je môj checkpoint, to je vážne super, na tom na čo ho obesil je môj checkpoint, dávaj si pozor na červené objekty, bojíš ťa zabiť, okej, dobre, takže červený objekt, oheň vyzerá by tiež dosť červený, tak ho radšej preskočíme. Tento černý objekt môžeš potlačiť pod útes, okej, potlačíme ho pod útes, okej, vyskočíme. Poď Janošík svojou valaškou. Dobre, preskočili sme všetko, easy peasy. A sa mi ľúbi, že táto hra je v podstate aj trošku logická, lebo poď sa musíš teraz potiahnuť tento vozík, aby sa mohol dostať na tie plošinky. Áno, keby sa náhodou zdal, tak som si ju najprv skúšal tú hru, že či vôbec funguje, áno. Lebo všetko nakalibrovať tak, aby to fungovalo na počítači, vôbec nie je sranda, áno. Takže ďalší checkpoint, môžeme ísť na to. A odtiaľ to už to vôbec nepoznám, ľudia, čiže môžeme sa na to vrhnúť a hneď som zomrel. Ale našťastie tu máme checkpoint na šibenici. Poďme Janošík. Jump, tak poď, a ešte to sa ničia tie plošiny, poď rýchlo, skoč, výborne. Okej, takže to sme zatiaľ zvládli a to sa zatiaľ, ne, to sa neničia teraz, je to dobré. Dobre, poď dole, ideme dole. Áno, áno. Aha, nejaké prasiatko tam je. Môžem ho, ja ho chcem na večeru. Dobre, pôjdeme, dobre, to skočíme, okej, a teraz čo? Použij valašku na zničenie dverí. Poď, ničí. Dobre, zničil som ich, aha, toto je dobré. Použij ruku na aktivovanie schodov. Okej, máme to. Schody sme aktivovali. To je aké toto? Použij valašku na otvorenie truhlice. Bum, otvor sa truhla. Dobre to tam je. Inak pripomína mi to v podstate hru ten The War of Mine. Len v inom prevedení a v trošku slovenskom a v takom zaujímavom. To kontoko godu. To jak ty vole. Bohatý bral, chudobný dával. Nie, ideme ďalej. Rozbi to. Okej, výborne, takže vyrobovali sme celý jeden obchodík s tovarom a ideme ďalej. Veľmi dobre, ďakujem. Keď sa chcete prečítať, tak zase si to postopujte. Je to, sa mi to ľúbi, že to je v podstate tak príbehové urobené. Nie je to také, že tu máš, hraj sa, ale je to v podstate zakopovaná história našej slovenskej slovanskosti. OK, takže tu už máme červený objekt, tak to treba si preskočiť. Odkedy to majú tieto pichliače? Ó, tu sa hýbe. Môžeš mi napísať dole do komentárov, že či vieš vôbec, kto je Janošík, či si... Aha, super. Dobre, to som dal easy, poď, rozbi to valaškou. Easy goldy. Dáme chudobným a bohatým bereme. Alebo, vázam bral a na svoj shop dával. Tiež tak by sa dal pomenovať. Odkedy mali v tých rokoch automatické ostne, ľudia? Povedzte mi to. To je také zaujímavé, okej. Ďalší oheň, to radšej preskočíme, že? Okej, máme tu checkpoint, díky bro. A toto treba preskočiť, poď. Nice. A je tu nejaký koč. Á, tam je nejaký ujo. Zobri. Ujo. Ten sa aj nebránil, zaujímavé. Tam je truhla hore, tam je truhla. Na konia chce vyskočiť, okej. Poď, ja som goldy. Výborne, dobre. To je zase ďalšia budova, aha, tam už niekto je. Rozbiť to, ja chcem ísť domov. Tu máš, okej, dobre. Ešte, že aj tí strážnici majú pri sebe goldy, čo je toto? Aha, okej. Poď. Nie, on ma zmasakroval. Čiže v podstate Janošík má iba jeden život. Raz ťa trafí a si vríti. Dobre, takže poď na to. Poď! Easy. Zatiahneme. Teraz už je trošku viacej hardcore, sú tu viacerí ľudkovia. No poď, ja sa ťa nebojím, poď. Ja ešte neviem hrať túto hru dobre. Super, ešte som si nevšimol, že tam je nejaká pasca. Keby si chcel pokračovať z tejto hry, ľudia, tak si tam šladí 1500 lajkov a natočím aj druhé pokračovanie. Inak zabudol som, že táto hra je zadarmo aj na Androide, aj na iOS. Keby si to chcel zahrať na iPhonoch, tak no problémo. Počkaj. Tu máš.
Nie, on ma vždycky zabije. Už viem, prečo sú tu dve šnúry, keby sa rádu zobral, tak aby som to bol aktivovať, že? Super, som sa zabukoval! Lietajúci Janošik! Videli ste niekedy lietajúceho Janošika? Ešte nie. Bohužiaľ, musíme reštartovať. Je, to musím ísť ešte odtiaľto. Super. Z tejto hry ľudia sa pomaličky stáva rage hra. Prosím, už sa nikde nezabí. Super! Tak po teraz presne pod teba pôjdem, hej? Nice, dobre. To asi bol osteň, že? Asi o toto sa zabil. Kotlík, ďakujem. Checkpointko, ešte som sa sem dostal zase. No po teraz sa ťa neboj, poď! Plesk, nie. Plesk! Ako to, že oni si to lepší, jak ja? No poď ešte raz, ja sa ťa nebojím, poď. Tu máš, výborne. Asi ja ich mám zabiť vtedy, keď oni sa nepozerajú. Asi vtedy to bude najlepšie, asi keď už ma uvidí, tak už asi to už je veľmi ťažké trafiť. Rozbij tú bránu! Tu máš, okej? Okay. Poď. Dobre, výborne, už som na to asi prišiel, ľudia. Už som asi pro v tejto hre. Počkaj, ja sa musím pozrieť vtedy, keď oni sa nepozerajú a vtedy. Oni sa teraz na mňa pozerajú, lebo tá moja hlava vyčúkáva. Chlapci, zalezte, ja potrebujem vás dať dole. Dobre, prvý je down, easy. Poď, truhla, easy moja. Daj mi penieži na automaty, potrebujem. Poď teraz. Nie, áno. Ja som ho zabil, lebo zabil aj mňa. Konečne som sa odtiaľto toto dostal. Otvor mi bránu, lebo ju rozbijem. Ďalšie pečené prasiatko. Nie, tu sú zase ďalší, toto ja nedám. Tu máš, okej. Okay. Poď, výborne, easy. Nie, toto neobra, ja toto nedám, ja už mám iba jeden život. Nie. A zase odtiaľto, ale aspoň, že to mám trošku vystrieľané. Ľudia, z tejto hry sa stáva rage hra, vám hovorím. Ahoj prasa. Akože nemusím ísť po tie, akože goldiky, ale tak keby som ja veľmi chcel, viete no. Á, tento sa bugol. Tu máš. Díky, že sa bugol, ideme ďalej. Dobre, ja už tam tie nechcem, prosím. Ja už ich mám dosť celkom, si myslím. Dobre. Otvorím bránu, lebo ju rozbijem. Ale nie. Ja neviem hrať tak dobre túto hru. Nice, výborne, dal som ho. Ďalší checkpoint, výborne. A teraz zase ide logická časť, to je super. OK, tak poď. Dobre, výborne, Janošik, ty si čistý jumper. Ty si nerobil parkour, čo je? Toto sa mi neľúbi normálne, hej, toto. Si z nás robia srádu títo ľudia. Počkaj, už tady to môže prejsť? Tu určite ešte niečo bude. OK, tu radšej, dobre. A vidlak, zomri. Á, to je vlastne chudobný, ktorému som dal peniaži. Nemáš za čo. Ale ja chcem naspäť, hej. Ja chcem splácať hypotéku. Mám dve deti. Teraz čo budem ja žiť? Ďalší level prejdený easy. Ďalej, keď tak si môžete pozastavovať. Ideme ďalej. OK, ideme na to. Boom, plesk. Wow, tak toto som čo prežil, ani neviem čo. OK, toto, aha, jaskyňa. Aha, super. Dobre, poď. Super. Dobre, daj mi goldy. Aha, super. Daj mi moje goldy. Ja som Janošik. Prosím, nezabij ma ešte. Ďakujem. Per, to je takáto. Aha, a bojím sa skrčiť? Keby sa dalo skrčiť, bolo by to good. Dobre, poď. Rozbi tú truhlu, škaredu. Tak tedy ešte jednou, no. OK, som tu. Poď. Nie, nezabij ma. Ja chcem goldy. Ja chcem iba goldy, OK. Dúfam, že tu nebude nič také škaredé. Dobre, to preskočíme. Čo je toto? Aha, koniec jaskyne, svetlo na konci tunela. Dobre, to dáme. Easy parkour jump, ďalší checkpoint, easy, výborne. Tieto pichliače sa mi tu, oštepy sa mi tu nepáčia vôbec. OK, už som pochopil tomu systému trochu. Poď. Dobre. V takej dobe už boli takéto automatické toto, oštepy. To keď hej, tak to by sme celkom dosť pozadu ešte. Dobre, zvládol som to, toto dáme jump, kameň zde. Čo je toto? Aha, to sú tie víly. Hej, zastav človek, toto nie je miesto pre teba. Nie. Prepáčte, stratil som sa v tomto lese. Kto si? Tvoja mama. To pozbierame. A čo to je? Čo? Volám sa Jure Janošik, som zbojník. Povedz nám jeden dôvod, prečo by sme ťa nemali zabiť. Prosím, nie, pomáham chudobným ľuďom, dávam im to, čo vyzberám z bohatých. Aha, to sa mi páči, si dobrosrdečný, môžeme ti pomôcť v tvojej úlohe. Vieme ti vložiť čarovnú sílu do tvojich predmetov. Čo si? V poriadku, vložíme čarovnú sílu do tvojej valašky, košele a opasku. Ďakujem vám, lesné víly. Nemáte za čo. A to čo je toto? Jaký som? Ty, jaký som teraz pro? Normálne, no gravity. Takže poďme na čo. Máme tu ďalší checkpoint. Zase ďalšia jaskyňa. Bojím sa, čo teraz príde. Váza. Á, bištoľ!
Dúfam, že to bude aspoň nejaká... No super. Čakal som, že to bude AVPčko, ale tak bohužiaľ AVPčko asi vtedy neboli, že? Toto už by som si bol natrenovať, to je celkom easy, ja sa vždycky na to zabijem nejaký magor. Dobre, tu na ďalej čo je? OK, tu nás sú pichliače a ďalšie oštepy. Ja sa už len tak nenechám. Ja som obozretý človek. Rozbijem vázu a bomba tam bola nejaká. Čo robí bomba? Jej, ona vybuchne! A ja som si myslel, že to bude jak Bombermanovi, že dostanem bombu a môžem ho házať po iných ľuďoch. Dobre, si naivný Smilo. Taká fajná hudba v pozadí hraje. Fujara, fajná fujara. Dobre, takže vieme, že keď... Aha! Dostal som takú do chrbtice. Aha! Hovorím vám, keby ste chceli pokračovať, tak 1500 lajkov. Keby si chcel, tak je to zdarmo na iOS aj na Android, keby som chcel veľmi zahrať. A ja veľmi pekne ďakujem za to, že spolíte tento diel s The Legend of Janošík. A za každý like, comment alebo keď si to robí odber, veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute.